Na prelome 19. a 20. storočia vstúpol medzi európskym ľudom záujem o Ameriku. Amerika bola celkom iný svet, ktorý práve začal rozkvitať. Bolo tu mnoho možností na podnikanie alebo iný biznis, ktorým by sa dalo zarobiť veľa peňazí. Dopravné spoločnosti si tento záujem samozrejme hneď všimli a tak sa doprava medzi Európou a Severnou Amerikou začala rozvíjať. Lodné spoločnosti vo veľkom stavali zaoceánske lode, aby na amerických snoch európskych občanov dobre zarobili. A výnimkou nebola ani White Star Line. Luxusný, obrovský, drahý a takmer nepotopiteľný, to všetko boli vlastnosti najväčšieho zaoceánskeho parníka svojej doby – Titanicu. RMS Titanic, teda Royal Mail Ship Titanic, po slovensky Kráľovská poštová loď Titanic, sa začal stavať na konci marca 1909. Jeho úlohou bolo prevážať cestujúcich a poštu, ako aj názov napovedá, medzi Európou a Severnou Amerikou. Mal aj dve sestry, starší Olympic a mladší Britannic, ktorých výzor, úloha aj osud boli veľmi podobné. Na konci mája 1911 bol Titanic spustený na vodu a v apríli 1912 vyplával na svoju prvú plavbu. Ešte pár nudných číselných údajov. Titanic bol široký 28 metrov, vysoký 53 metrov a dlhý 269 metrov. Vážil 52 000 tón, dokázal ísť maximálne rýchlosťou 24 uzlov, čo je asi 44 km za hodinu a dokázal odviesť až 2603 cestujúcich s 944 členmi posádky, dokopy teda až 3547 ľudí. O lístky na Titanic bol riadny poprask. Jediný háčik bol v tom, že boli drahé a tak si ich nemohol dovoliť len tak hocikto. Tak napríklad, lístok do prvej triedy stal v prepočte na dnešné peniaze okolo 4200 eur. Lístok do druhej triedy potom okolo 1700 eur a lístok do tretej triedy okolo 1000 eur, takže ani tá tretia trieda nebola až taká lacná. Na palube sa teda nachádzalo mnoho bohatých a vplyvných ľudí. Napríklad milionárka Margaret Molly Brownová, ktorú ste mohli vidieť aj vo filme, milionár John Jacob Astor s manželkou Madeline Astorovou, ktorých ste tiež mohli vidieť aj vo filme, alebo herečka Dorothy Gibsonová, ktorú ste síce nemohli vidieť v tomto filme, ale mohli ste ju vidieť v tomto filme, ktorý vyšiel už v máji 1912 a Dorothy Gibsonová v ňom hrala samú seba. Teraz je ale tento film na zozname stratených filmov, keďže v roku 1914 zhorel pri požiari, lebo vtedy sa ešte filmy na takých páskach robili, viete. Titanic teda 10. apríla 1912 vyplával zo Southamptonu vo Veľkej Británii na svoju cestu do New Yorku v Spojených štátoch amerických. Kapitánom lode bol Edward Smith, na palube bolo 1316 pasažierov, 899 členov posádky a približne 1,6 milióna kusov pošty. Teda asi, lebo reálne sa nedá nájsť, koľko tam bolo ľudí. Dokopy by ich malo byť niečo okolo 2200, ale všade píšu niečo iné. Niekde, že 2201, niekde, že 2240, niekde 2223, niekde dokonca len 1800, niekde, že posádky bolo 855, niekde 899, niekde som našla 908, pasažieri niekde 1316, niekde 1324, niekde 1309, takže netuším, koľko tam koho bolo, ale dokopy by to malo byť okolo 2200. Plavba prebiehala v úplnom poriadku, teda okrem toho, že Rose chcela skočiť. Nie, Rose, nerob to! A to až do 14. apríla 1912. 14. apríla o 23:39 spozorovala hliadka priamo pred loďou ľadovec. Hneď bol vydaný rozkaz, aby loď odbočila doprava, informácia sa však po ceste zmenila na odbočenie doľava. Titanic bol veľká loď, najväčší zaoceánsky parník svojej doby, pamätáte? Teda zmeniť smer plavby mu celkom dosť trvalo. K tomu bol ľadovec zbadaný veľmi neskoro a ešte bol aj vydaný zlý rozkaz. To všetko malo za následok to, že 37 sekúnd po zbadaní ľadovca doň Titanic narazil. Obtrel sa oň pravou stranou trupu, čím vznikla trhlina dlhá asi 90 metrov, iba 3 metre nad kýlom. By the way, ak neviete, čo je to keel, ako som ani ja nevedela, tak je to časť lode, ktorá je pod vodou a pomáha lodi udržať na vlnách rovnováhu. Je to taký ten uzučký spodok lode, ak ste si niekedy hovorili to, na čo má tá loď na spodku taký špic, tak to je keel. Po preskúmaní trhliny pán Andrews, šéf-konštruktér Titanicu, ktorý bol tiež na palube, usúdil, že loď sa nad hladinou udrží maximálne hodinu a pol. Na lodi sa nachádzalo 20 záchranných člnov pre 1178 ľudí, takže aj keby sa spúšťali plné, vystačili by pre tak polovicu pasažierov. Členovia posádky dobre vedeli, že záchranných člnov nie je dosť pre všetkých, no nedalo sa nič robiť. Spúšťanie záchranných člnov sa vlieklo veľmi pomaly.
Posádka to nemala nacvičené, Titanic je predsa nepotopiteľný a ani ľudia nechceli opustiť loď v domienke, že to nie je také vážne, Titanic je predsa nepotopiteľný. Organizácia bola tiež veľmi chabá, nikto nevedel čo robiť, tak člny z lode odchádzali poloprázdne. Keďže trhlina bola vpredu, loď sa začala ponárať nosom do vody. Náklon sa stále zväčšoval, až kým sa zadná časť lode celkom nezdvihla z vody. O 2:17 sa kvôli veľkému tlaku a kvôli veľkej hmotnosti lode zlomil Titanic na dve časti. Predná časť sa okamžite potopila a zadná ešte chvíľu plávala na hladine, kým sa celkom nenabrala vodou a 2:20 sa tiež potopila. Počet preživších niekde píšu 705, niekde 685, ale najčastejšie 706 pasažierov a členov posádky. Väčšina boli ženy a deti. Ľudí na Titaniku zomrelo okolo 1500, niekde sa uvádza 1517, niekde 1538, teda približne 70% cestujúcich. Preživších zachránila o 4 ráno loď Carpathia. 13 členov vytiahli na palubu, pre zvyšných 7 však nemali miesto a tak vytiahli ľudí a členy nechali plávať v Atlantiku. Správy o potopení Titaniku sa rozšírili rýchlosťou blesku. Už v deň potopenia sa článok objavil v mnohých novinách. Bola v nich však veľká kopa nepravdivých informácií. Napríklad noviny Indianapolis vydali 15. apríla článok, v ktorom písali, že poškodená loď sa ani nepotopí a straty na životoch nebudú žiadne. Na druhý deň, 16. apríla, ale vydali druhý článok, v ktorom už písali, citujem: Nádeje zanikajú, keď sa dozvedáme, že 868 ľudí na palube Carpathie sú jedinými preživšími obrovskej katastrofy, ktorá vzala 1350 ľudí na dno mora. Koniec citácie. 18. apríla 1912 dorazila Carpathia do New Yorku. Vrak Titaniku bol objavený až v roku 1985 americkou expedíciou. Najprv iba malé trosky, neskôr aj prova a ešte neskôr aj korma. Pre tých, čo nevedia, ako som ani ja nevedela, toto je prova a toto je korma. Momentálne patrí vrak Titaniku pod UNESCO. Boli aj špekulácie, či sa ho nepokúsime vytiahnuť z vody, ale odpoveď je nie, keďže loď si už pod vodou pobudla nejaký ten čas a je veľmi krehká, takže by sa pri pokuse o zdvihnutie rozpadla. Odhaduje sa, že vrak sa už aj tak sám do roku 2050 rozpadne, kvôli baktériám, ktoré ho vo vode papajú. To bol Titanic, najväčší zaoceánsky parník svojej doby, luxusný, drahý a takmer nepotopiteľný.